Ako si v Gmaile nastaviť šablónu za pár sekúnd. Najskôr choďte do nastavení, otvorte kartu rozšírené a zapnite možnosť šablóny. Napíšte e-mail, ktorý často používate. Kliknite na 3 bodky vpravo dole, vyberte šablóny, potom uložiť koncept ako šablónu a nakoniec uložiť ako novú šablónu. Keď budete na budúce písať e-mail, otvorte nový e-mail, kliknite na 3 bodky vpravo dole, zvoľte šablóny a jednoducho vyberte tú, ktorú ste si predtým uložili. Gmail automaticky vloží pripravený text do správy. Pomáham automatizovať interné procesy, zefektívniť prácu a využívať potenciál umelej inteligencie v praxi. www.vavro.services